Chcesz ten pazer założyć, że nie ma. Ma, rozli, ma. Jaký bol pekný ten pazer? To si moc nepamätal. Celý bol. Podľa predstavy roky už bolo škúpaný. Ten ho doniesol celý. On začal škúpať. Zase tu Dindaj. Už asi dokončí tentokrát. Pohľadá, aby ho nedokončil s tebou. Však to je oslabené.